Vyvoleň. Tvoja veľkosť už bola vyhlásená. Vyvolený, to, čo ti teraz odhalím, nie je len mocné, je to transformačné. Ak práve teraz sleduješ toto video, vedz, že to nie je náhoda. Nič sa nedeje náhodou. Boh a vesmír ťa sem priviedli, pretože si pripravený pochopiť pravdu, ktorá navždy zmení tvoju perspektívu. Si nad všetkým. Áno, počul si správne. Bol si vyvolený pre niečo oveľa väčšie, než si predstavoval. Bol si povolaný viesť, žiariť, byť vzorom vo svete, ktorý zúfalo potrebuje svetlo. Nastal čas prebudiť tvoju veľkosť. Skôr než pôjdeme hlbšie, staň sa súčasťou tohto hnutia teraz. Daj tomuto videu páči sa mi, prihlás sa na odber kanála a okomentuj číslom 77 mačana. Toto jednoduché gesto nie je len kliknutie, je to vyhlásenie vesmíru, že si pripravený na túto transformáciu. Ale nezastavuj sa tu. Posuň túto energiu ďalej. Vyber si aspoň jeden ďalší komentár a odpoveď slovami viery, nádeje a povzbudenia. Môžeš byť presne tou odpoveďou, ktorú dnes niekto potrebuje. Už si predstavil dopad stoviek ľudí spojených spoločným zámerom, ktorí si navzájom dvíhajú energiu? Keď šírime dobro, vracia sa k nám spôsobmi, ktoré ani nedokážeme predvídať. Teraz zostaň so mnou až do konca, pretože to, čo ti odhalím, môže navždy zmeniť tvoju cestu. Svet ťa nedokáže pochopiť, skutočná sila vyvoleného spočíva v tajomstve, ktoré ho obklopuje. Kým sa iní odhalujú, ty prosperuješ v tichu. To, čo nepovieš, je rovnako mocné ako to, čo ukazuješ bez potreby slov. Ľudia sa ťa snažia pochopiť, snažia sa rozlúštiť tvoje kroky, ale čím viac sa snažia, tým záhadnejším sa stávaš. A to je sila, ktorá ťa odlišuje. Nemusíš nikomu nič dokazovať. Tvoja energia hovorí sama za seba. Tvoja prítomnosť má dopad. Keď vstúpiš do miestnosti, atmosféra sa zmení. Nemusíš kričať, aby ťa bolo počuť. Tvoja tichá sebadôvera stačí na to, aby si všetci uvedomili, že stoja pred niečím mimoriadnym. Ale pochop, nie všetci to príjmú ľahko. Žiara vyvoleného znepokojuje tých, ktorí stále žijú v tieni pochybností a neistoty. Už si všimol, že niektorí ľudia akoby odolávali tvojej prítomnosti aj bez dôvodu? Deje sa to preto, lebo tvoje svetlo odhaľuje temnotu, ktorú v sebe ešte nedokázali prekonať. Nemusíš sa kvôli tomu meniť. Tvojou misiou nie je páčiť sa všetkým. Tvojou misiou je byť tým, kým si bol povolaný byť. Sila tvojho tichého vzostupu. Kým mnohí hľadajú okamžité schválenie a uznanie, ty sa pohybuješ v tichu. Tvoja cesta nepotrebuje potlesk, pretože vieš, že skutočný úspech nemusí byť ohlasovaný. Odhaľuje sa v dopade, ktorý spôsobuješ. Si ako rieka, ktorá tečie ticho, ale ktorá pomaly formuje hory. Buduješ niečo veľkolepé a keď sa konečne vynoríš, všetci uvidia, akým mocným si sa stal. Skutočný úspech netreba vykrikovať, je ho cítiť. A preto ťa mnohí ľudia budú potichu pozorovať. Budú sa snažiť pochopiť, ako dokážeš napredovať aj bez rozruchu. Niektorí sa inšpirujú, iní budú cítiť závisť, ale nikto nebude schopný ignorovať tvoju prítomnosť. Nenasleduješ vopred stanovené pravidlá. Ty si vytváraš vlastnú cestu. Nanovo definuješ, čo je možné. Ale pamätaj, cesta vyvoleného nie je pre slabých. Pred tvojim víťazstvom príde skúška. Si skúšané vesmírom. Vesmír sa chce uistiť, že si pripravený uniesť požehnanie, ktoré prichádza. Preto v okamihoch, ktoré predchádzajú tvojmu vzostupu, všetko sa môže zdať ťažšie. Vynárajú sa nečakané prekážky. Ľudia o tebe pochybujú. Cesta sa zdá osamelá. Ale počúvaj dobre. Toto nie je znakom zlyhania. Toto je znamenie, že sa chystáš prekročiť posledné dvere pred tvojou veľkou transformáciou. Pravdou je, že mnohí sa v tejto fáze vzdávajú. Vo chvíli, keď má byť zlato nájdené, práve vtedy sa kopanie zdá najnamáhavejšie. Ale vyvolení sa nevzdávajú. Vyvolení vytrvajú. Ak cítiš, že tvoja cesta je skúšaná, vedz, že je to znamenie, že si bližšie než kedykoľvek predtým k veľkému prelomu. Odolaj. Prekonaj.
a uvidíš, ako sa pred tebou prejaví veľkosť. Tí, ktorí ťa ignorovali, ťa teraz potrebujú. Tí, ktorí o tebe kedysi pochybovali, budú teraz nútení uznať tvoju hodnotu. Dlho sa ťa snažili znižovať, ovládať, podceňovať. Ale teraz stúpaš spôsobom, ktorý nemôžu ignorovať. Ale pamätaj, tvoja cesta k nie je o dokazovaní niečoho niekomu kára. Tvoja misia je väčšia než to. Bol si vyvolený, aby si osvecoval, inšpiroval a viedol. A tí, ktorí ťa predtým pozorovali z diaľky, ťa teraz hľadajú, pretože si sa stal aké nedosiahnuteľným a tvoja energia je majákom, ktorý už nemôžu ignorovať. Zosúľaď svoju energiu so svojou veľkosťou. Teraz je čas pripraviť sa. Vezmi si papier a napíš: Prijímam svoju veľkosť. Čítaj túto vetu každé ráno a všímaj si, ako sa tvoja myseľ a tvoj život začínajú meniť. Energia, ktorú vyžaruješ, je to, čo priťahuješ. Ak veríš a cítiš, že si už vo svojej sile, vesmír odpovedá tým, že ti prináša viac sily. Namiesto pochybovania dôveruj. Tvoja veľkosť sa už deje. Namiesto strachu príjmi svoj osud. Namiesto pasívneho čakania manifestuj túto realitu v sebe. Pamätaj. Vesmír neodpovedá len na tvoje slová, ale na tvoj skutočný zámer a energiu. Dôležitosť odolnosti na tvojej ceste. Byť vyvoleným znamená čeliť výzvam, ktoré málo kto pochopí. Niekedy sa bude zdať, že všetko je proti tebe, ale to je súčasťou tvojho procesu posilňovania. Každá prekážka je príležitosťou rásť, vyvíjať sa a stať sa neotrasiteľným. Ťažké chvíle nie sú koncom, sú len brúsením tvojej sily. Zlato potrebuje oheň, aby sa očistilo. To isté platí pre teba. Nie si tu náhodou. Každý okamih pochybností, každá prekonaná ťažkosť ťa pripravila na to, čo príde. Teraz je tvoj čas. To, čo urobíš teraz, definuje tvoju budúcnosť. Vesmír je pripravený. Boh už vyhlásil: Tvoj čas nadišiel. Teraz sa musíš rozhodnúť. Daj tomuto videu. Páči sa mi teraz. Aby si ukázal vesmíru, že prijímaš toto prebudenie. Prihlás sa na odber kanála, aby si pokračoval na tejto ceste duchovného rastu. Okomentuj: Prijímam svoju veľkosť. A manifestuj túto mocnú energiu práve teraz. Vyber si jeden komentár a odpoveď slovami podpory a posilnenia. Tvoja energia môže byť potvrdením, ktoré niekto iný dnes potrebuje na posilnenie. Nič ťa už nemôže zastaviť. Tvoj vzostup je nevyhnutný. Tvoj čas nadišiel.